Čaute, vítam vás tu Android Brother. Dneska sme tu pri videu ako robiť v Camtasia Studio 8. Takže napríklad natočíme si nejaké video. Ja nemám pripravené nejaké video, ale ja si tam nejaké video dám si toto, čo som len skúšal. Tak to nemusíme dať HD, ale ja si to dám HD, aby ste to aspoň videli. Dobre, okej. Čiže dobre, teraz tu máme video. Je veľmi krátke. Vidíte, lebo by to takto slikalo. A ja som si to preinštaloval celé. Takže, neviem, napríklad s týmto sa to rozdelí na dve časti, tam, kde bude tento kurzor, ako keby. Takže napríklad rozdelím to na dve časti. Teraz kliknem pravým, dám clip speed a spomalím ho. Takže dáme. To bude aké dobre. 50 napríklad. A keď to chcete zrýchliť, tak dáme 100. No. Clip too closer to another clip or clip speed was very close to current setting. Počkať ešte raz. Clip speed dáme 80. OK. No už to ide. Takže ideme na to. Ideme sa pozrieť. Dáva tu. A tu si napríklad dáme si editovať audio. Dáme si volume up. A dáme si kurzor efekty. Select cam recording. Neviem, určite to je mamičku. Select a camera recording timeline to enable cursor effect. A tu? Neviem ako. Tu je táto sprostostička ako. Nevadí. Tak dáme si, teraz si dáme napríklad zoom. Takže vidíte, že tu mám takto. Ja si to dám napríklad teraz, priblížim takto sem. Nejak takto. Takto si dáme. Môžeme si to takto. No a napríklad ešte zmením clip speed. Dám to na 60. 602, 60. Tak. A teraz si to ideme pozrieť. Aj spojíme to ešte. Som zabudol na taký. No poď sem. No, ideme to pozerať. To je aké zabité toto. To taký hlas, hej. Ježiš. A teraz skúsime clip speed. A dáme 10. Nie, to je málo. 50. To môže byť. To je možné. Dáme animation easy. Ale my si teraz zase nejakú sprosto spravíme. Neviem akú, ale clip speed, dobré. Napríklad teraz to dáme si tam medzi to nejakú hudbu dáme. Tu, čo stále používam. Ladita. A skrátime si ju napríklad takto. A zvýšime audio. Volume up. Oh shit, to bude ako vysoko. Oh my god. Ideme si to pustiť, to bude, vybím to uši. La. Dobre, páči sa mi, ale to bolo toto už nechcelané. Dobre, a dáme si sem teraz, že zase sem dáme Woppa Gangnam Style. Skúsime aspoň. Psi Gangnam Style, otvoriť. Dobre, takže to nejde loadnúť.
Skúsime ešte raz, takto. Takto. To sa nedá, dobre. Nevadí. Teraz si dáme napríklad niečo, že nejakú peknú, dáme si všetko. A dáme si, že a dáme si tam. Dobre, môže to byť. Takto. Dáme callouts. No. A môže byť. A dobre, a teraz kde je cursor diffuser on the roll record camera caption squeezing. Čiže teraz hento, kde si tým... A neviem, kde to je. Ja neviem, kde to je. By som sa sem dal. Ja teraz mám zase nejaké transitions, to som to nedal. I like it. Captions. Oh shit. Quizzing. Nejde to. Nejde to. Proste nejde to. Prečo mi to nejde? Čo ti jebe na gevoluci, to jebe, čo ti jebe, čo ti jebe na gevoluci, to jebe, čo ti jebe. Nejaký tém. A skúsime, dáme sem. Plus, text, edit callout. No, ale je to v callouts, ale to, dobre. Ale nevadí, dáme si tam vienko, vienko. Počkajte, to by sa nemalo volať, ako robí v Camtásii. No nevadí. Čo by som mal povedať? Psychopatické. Psychopatické namierenie. Nie. Psychopatik Android Brother. Psychopatik Android. Dobre. Sem. A chceme to editovať. Shit. A zase mi to nejde. Aj! Remove callout. No, callout. Aj bože. No, a teraz mi to zase nejde. No to je nenormálne. To není normálne. To je už naozaj. Dáme si tam ešte nejakú takúto peknú tušku. Dáme si wow, je. Klasická sladká, počkaj, dáme tam. Neviem. Ešte to pridáme. Nejaký zvuk, to bolo to audio, nie, kde to bolo? To bolo voice narration, nie? Hej. Hovienko sa pokakalo. Stop recording. A názov súboru bude? Nič. Názov súboru bude L. Názov súboru bude L. Dobre, to Camtasia Studio uložiť. A teraz sem dáme náš pekný text. Import media file. Shit. Dokumenty. Camtasia Studio. Už to máme. A tu je to. To. Dáme si to potom takto. Dobre. Ideme na to, ideme sa povedať od začiatku. La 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 la. Ježiš, tam musíme
zvýšiť tuto zvýšime naše pekné audio. Edit audio. Volume up, volume up, volume up, volume up. Volume up. Stále volume up. A teraz si to ideme skúsiť, ako to bude. La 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 lo dobre, prestaň, Alenko, prestaň. Oh my fucking god. Dobre, už to vidím. Takže čaute, toto bolo na toto Camtasia Studio klasické psychopatické editovanie krásneho videa, kde zniem ako nejaký troll, ale dobre, ľudí sa s vami Android Brother. Drop it, motherfucker.